vo veku 17-18 rokoch je veľmi ťažko vedieť, čo presne by ste chceli byť, alebo kým by ste chceli byť. Ale tú vysokú školu si musíte zvoliť. Nemáte inú šancu, teda, ktorí chcete ísť na vysokú školu. Musíte si nejakú vysokú školu zvoliť a musíte si ju vybrať. A tak, ako ja som si vybral nie vhodnú pre mňa vysokú školu, tak sa to ľahko môže stať aj vám. A netreba sa toho zľaknúť a nebude to žiadna vaša chyba, keď prídete a budete druhý ročník na vysokej škole a poviete si, čo ja tu robím. Na akú školu som sa teda dostal, keď mňa to vôbec nebaví. Ja by som vám rád povedal, že zmena, ktorými som v živote prechádzal, sú súčasťou nášho života a že zmeny sa netreba báť. Zmena totiž je niečo, čo my by sme boli najradšej, keby život tak fungoval, povedal by som, v takých zabehnutých koľajách, aby sme nám to niekto naplánoval, aby sme mali takú určitú istotu, čo bude zajtra, pozajtra, za rok, za 2, za 3. Ale pokiaľ my nie sme ochotní si povedať a nájsť v sebe tú odvahu, zmeniť veci, tak môžeme v živote veľmi ťažko môžeme byť šťastní. Tak skúšajte, nachádzajte, zmente prácu, skúšajte veci, nebojte sa robiť zmeny, pokiaľ nebudete šťastní.